Pekne si povyberajte, tu máte všetko, čo potrebujeme. Ale si to bude kvalitní. Odsiaha! Vybrať to. A kvalitu sa teraz vykašli. Dôležité je, aby tu nebehali holí. Toto by nežrali ani ploštice. To si robíš srandu? Čo zas? No učinená? Tie veci sú otrasné. Ty prestaň všetko sabotovať a prispôsob sa trošku ostatným. Si idiot, vieš to? Spáliš mi veci, ako by sme mali na chalupe mor a ešte ma nutíš do tohto. Kašli na to, Zdeno, jo? Dobre, ja ti tie veci zaplatím. Hlavne teraz klapni. No tak to by ťa vyšlo veľmi lacno. A nebuď drzý! Hoci sa byť inde! Nechte to, fakt to nechte, jo? Čo si ty myslíš, že mňa to teší? Ja musím obliecť 3 deti, ty máš iba jedno. Ja nemám žiadne decko. Pokiaľ viem. No, však si ho ani nemôžeš dovoliť. Kebyže ho máš obliekať do takých drahých handier, jak sa obliekáš ty, tak by si hneď skrachoval. Ale Zdeno, myslím, že si to trošku posral. Čo? Lili, ja som to tak nemyslel. Čo si ty myslíš, kde sa šijú tie tvoje handry? Tiež v Číne. Ale v klidu, Jano, ale to sú celkom dobrý bermudy, ne? 6,50.